Mori, prajem vám všetkým pekné popoludne. Ďakujem vám za pozvanie a v mojom mene vám ďakujem aj za pozvanie našich hostí, pani poslankyne z Mestského zastupiteľstva, pani Rudinská a Majtanová. Taktiež vítam medzi nami pána riaditeľa Spojenej základnej školy, pána Rastislava Bakajsu. Taktiež vítam naše milé dievčatá, bez ktorých by v Turzovke už snáď ani žiadna akcia nebola. Náš súbor Bukovinka, ktorý je známy nielen u nás, ale aj v celom okrese, aj na Slovensku, nakoľko všade, kde prídu, tak títo mladí ľudia šíria dobré meno nielen svoje, ale aj svojho mesta. Ďakujem umeleckej vedúcej pani magistre Maďariovej, ktorá ich sprevádza a vedie ich k tomu, aby poznali svoju minulosť, minulosť našich otcov, mám, babiek, detkov, nakoľko aj dnes naši seniori nám pripravili také pásmo. Volá sa to Išlo dievča po moju. Takže určite si pamätáte z mladých čias, aké zvyky boli u nás na Kysuciach a myslím si, že títo mladí ľudia budú adekvátni šíritelia tejto myšlienky, aby sa tieto zvyky zachovali. Preto aj pán riaditeľ je tu a možno aj v škole sa niečo ešte rozšíri s ľuďmi, ktorí ešte žijú a ktorí nám môžu zo svojej minulosti niečo odovzdať, čo je pre nás cenné, pretože mnohí títo mladí ľudia, niektorí už to ani nepoznajú a nevedia, čo sa teda v minulosti tradovalo. Ďakujem taktiež pani vedúcej, vašej pani inžinierke Dlhopolčekovej, ktorá je zároveň aj poslankyňa mestského zastupiteľstva, ktorá adekvátne zastupuje naše mesto a myslím si, že je veľkým prínosom v práci mestského zastupiteľstva so svojimi názormi a podnetmi, ktoré ak sledujete televíziu Turzovka, tak viete, že sa aktuálne zaujíma o život v meste a snaží sa, aby teda bolo v meste spravodlivo, aby sa pracovalo tak, aby ste sa cítili dobre. No ja sa musím priznať, že ja som tu dneska prvýkrát, akože naozaj, keď ide pán primátor, nestíhame. Dnes je pán primátor mimo mesta, je na stretnutí primátorov a starostov, viete, aká je situácia, takže sa nemohol zúčastniť. Takisto vás pozdravujem, prajem vám, aby ste sa mohli v zdraví, v pokoji stretávať v týchto pekných priestoroch, ktoré sme vynovili. Viete, že tu bola základná umelecká škola a priestory sú, som videla teda len toto, ten spodok, sú veľmi pekne urobené. Hlavne je to čisté, aby ste sa tu dobre cítili, aby vám prialo zdravie, aby sme mali pokoj, nielen na Slovensku, ale aj v celom svete, aby sme boli šťastní, mohli vychovávať našich vnúkov, deti a podľa toho, kde sa už každý z nás zaradí. Tak vám prajem pekné popoludne, pekný umelecký zážitok, cítite sa tu dobre a poprosila by som Janka, aby si sa ujala slova. Dobrý deň prajem, srdečne vás pozdravujeme. Toto je časť našich členov folklórnej skupiny Bukovinka. Na základe dohody s pani inžinierkou Dlhopolčekovou sme sa rozhodli, že ukážeme vám alebo predvedieme staré kresťanské zvyky, chodenie po moju. A poviem vám, ako sa to zrodilo. V roku 2019, tak október, november, sme s pani inžinierkou aj s pani Lachmanovou. Oni mi naspievali pesničku Stála panenka Mária. No a chceli sme to hneď v tom 2020 roku. Toto sú možno dve deti, ktoré chodili vtedy do Bukovinky. V každom z nás ešte vyznievajú tie naše krásne veľkonočné sviatky, takže myslím si, že to, čo vám trošku predvedieme, čas toho veľkého scenára, že vás trošku zaujme a osloví. No ale dalej, do toku nám ide. Pochválen buď Pán Ježiš Kristus. Na veky amen, ale dievčatá moje, jaká som len rada, že vás vidím. Stále.
Stala panienka Maria, jako ružička červená, jako ružička červená. Prišiel ku nej anjel Pána, doniesol jej pozdravenia. Doniesol jej pozdravenia. Ona sa ho veľmi zľakla, anjelského pozdravenia. Anjelského pozdravenia. Neľakaj sa, Panna čistá, máš porodiť Jezu Krista. Máš porodiť Jezu Krista. Haj, haj, zelený maj, svätý Juraj volá, že sa mu otvára, všelijaké kvietky Pán Boh na svet dáva. Haj, haj, zelený maj, a ty, pani mamičko, košička vajíčko, daj, že ho len daj. A ty, pani hopsa, do košička hopsa, daj, že ho len daj. Haj, haj, zelený maj. Odpuštite nám, gaždinka, že sme ku vám prišli. Donesli sme vám kočanky a ratolestky želené. Chudobnú z maslu. V tomto roku začíname a túto kvetnú nedeľu vám pripomínam. Joj, devčatá moje zlaté, jaká som len rada, že ešte prišli v túto kvetnú nedeľu ku nám, že ešte nás neobršli, že ešte nám pekne zavinčovali a zaspevali. Ja veru, veru, toho roku začinoče. Prídu mladžence, vošibajú vás, vooblievajú, no aby ste boli šumné a zdravé. No a keď ste nám tak pekne zaspevali, vajíčko už som vám dala, aby ste ho pekne vymaľovali mladžencom. No a pýtali ste aj ovsa. No tu mám čas, zoberte sebe aj ovsa. Už tá jar ide, veľká noc bude, moje srdenko. Češiče bude, moje srdenko, češiče bude, češiče bude, prinče Janíček, jomu vijem, voňa vrbenček, jomu. Vonia vrbenček z červenej rúže. Púštim Janička, už mojim bude. Púštim Janička, už mojim bude. Po moji sa chodilo vždy 24. marca na Gabriela, pretože to ide o zvestovanie o počatí Pána Ježiša Krista, teda zvestovanie o počatí Pani Márie, ako sa spieva. Preto je táto pesnička Stala panenka Mária. No, inak vám poviem, že my si pamätáme teda na to, ja stále mám vidinu, keď som tak sama a rozmýšľam, aké to bolo krásne. To bol zúčiaci potočík. Tie kočanky boli tak nádherné, čo nad tým viseli. Bratia nám kočanek nazbierali. My sme chodili, dívali sme sa na tie krásne kvety, čo kvitli, tie sasanky, veternice, tie fialové kvety, rohače. Boli sme takí šťastní, lebo slnečko na nás svietilo.
To, ja to stále ten obraz mám doteraz. Keďže 24. marca padlo vždy na iný deň a Veľká noc samozrejme je pohyblivá, tak bolo to niekedy aj vtedy, že sme museli ísť do školy. No, keďže to bolo začiatkom 60. rokov, tak učitelia, ktorí nás učili, boli poväčšinou z cudzieho sveta a bývali u hodín. Oni si pamätám, u ktorých hodín bývali. A to boli tak krásne vzťahy medzi učiteľom a rodičmi, že deti vlastne rešpektovali nielen rodičov, ale aj učiteľov. Keď dieťa prišlo zo školy a povedal, mama, dostal som od učiteľky, a rodič povedal, aha, nezbedník, joči dom. A ešte pridal, lebo si zaslúžilo diecko. A moja kamarátka z Torne si stále spomína na to, že má takýto zážitok. No, išla som teda po moju. Idem. A co vidím? Učiteľka. Teda som sa zľakla. Tak som učekala, prišlo do húšťa sa schovať a som skoro môj stratila. A viete, fakt, a to si doteraz na to spomína, lenže tie moje to boli krásne, tie kočanky, to bolo úplne až nádhere, to si to dievča zakrylo tvár s tým mojom. Mama nám uviazala šatku pekne a už sme išli od chalupy do chalupy s košičkom a spievali dve kamarátky. Staršie sestry naučili pesničky. A pretože ešte máme aj staršie sestry a pamätajú si, aké sme ešte pesničky spievali, pretože bolo veľkonočné obdobie, tak vám chcem ešte zaspievať ďalšie dve piesne, ktoré sa ešte spievali. Ak si niekto pamätá, ako ste, aké máte zážitky, povedzte tu napred týmito mladými, pre tou mládežou, ktorí to nepoznali. Ale keď sme ako deti pomali, bo to nie. Veď to sme chodívali z plesa do plesu, to bolo. Z Kočaniek sme si, z Brezík sme si zrobili taký krásny majk, stužky sme si papierové navázali. A už sme chodili spievajúci. Kde si nám dali vajíčka, kde si akú korunu, no to už bolo také, nebolo tak peniazy. A nezabudte ešte povedať, že keď ste spievali pekne, pridali a povedali, a ešte nám zaspievajte aj túto. No, však hej, áno, nechcelo spievať, sme tu už aj ten maj seberu, sme ho dve chodievali. Dve? Už sa nám nechcelo chodiť, tak sme povedali, že nám ho chlapci ukradli a že nám ho zobrali a sme ho nechodiali chodiť. A čo? Chodívali aj tak po rodine a tak ku babkám sme išli a ku tetkám. Bývali po dlhej, tam bolo tie osady Uniniko, Havultáde. To sme mali celý deň do roboty, pochodenia. Že nás čakali už, kedy prídu tí majovky, že mali nachystané. Už je jakú korunka bola na stole prichystaná pre majovky. Vajíčko. Keď sme pekne spievali, to je nás po tvári uhladkali, ale dievčatka, ako pekne spievali. Kto vás to naučil? No babka nás naučili. Ešte, aby ste videli, aké mali hlbokú myšlienku tieto pesničky. To nie, no. A tak vám ešte zaspievame tie staré pesničky, ktoré sa ešte spievali potom moju. Pod nebo tri chodničky, pod nebo tri chodničky, idú po nich tri dušičky, idú po nich tri dušičky, idú k nebu prídu, idú nebu prídu, na Ježíša zaklopajú, na Ježíša zaklopajú. Svätý Peter vezmi kľúče, Svätý Peter vezmi kľúče, i sa pozrieť, kto tam Iď sa pozrieť, kdo tam tluče. Tluču tam párne tri duše. Tluču tam párne tri duše.
hriešní do pekla ju. Však od neba plakajúci, však od neba plakajúci, svoje hriechy ľutujúci, svoje hriechy ľutujúci. Stretávajú ma Matka Ježiša, pomohni do
Kriste predve, umúčenie, daj nám hriechov odpustenie, nedaj na nás večný pamäť, uchovaj nás, Kriste, Pane, amen. Amen, amen. Tak nám Boh dal, by sme prišli všetci v nebeský raj. Z toho raja do inšieho, do kráľovstva nebeského, kde dušičky toto krásne stretnutie. Viete, my už sme v takom veku, že sme veľa lásky rozdali a teraz toto, čo ste prišli medzi nás, to je ten dar, že ste nám prišli darovať. Veľmi pekne, detička, že prišla mládež medzi nás. To je ten dar lásky, ktorú, lebo my už tú lásku potrebujeme aj dostávať. A to, že ste vy prišli medzi nás, zastupitelia mesta, to je od vás krásne, to pocitujeme skutočne ako dar lásky. Viete, a tá nádej, lebo všetky tieto piesne sa nesli vlastne v duchu lásky, nádeje a viery. Tak sme boli vychovaní. Tá nádej v nás stále ostáva a stále máme nádej, že sa aj v budúcnosti mnohokrát ešte s vami stretneme. A tešíme sa na to, že my vám ukážeme ešte niečo, čo si pamätáme. A vy nás potešíte svojou prítomnosťou. A vlastne to je tá láska, ktorú ste nám dali. Ďakujeme všetkým. Aj my ďakujeme.